Zdravím, tu máme štvortaktnú kosačku na trávu MTDčko a chcel by som len ukázať na jednoduchší spôsob, jak vymeniť olej, ako vyčarať. Tu máme otvor, otvoríme, tu sa dá pozrieť, koľko bol oleja, tu je riska, je správne, ja ten olej tu mám vymenený, takže chcem len ukázať, že nie je prevratať stroj a všelijaké také ťahy robiť. Tu je vyťahovák na to. Zastrčíte hadičkou do nádržky. Takže ideme vyťahovať ten olej. Pomaly sa naťahá. Tento olej mám studený. Motor nebol zohriatý, ale keď sa čará, tak motor by bol zohriatý. Ľahšie sa to vyťahne. Koľko sa toho vyťahne, toľko sa potom aj naleje. Je tam aj mierka, je tam aj riska. A tak ľahko je vymeniť olej. Treba tam taký olej, aký tam patrí. Máme množstvo. Vypustíme také flašky, vyťahneme ešte raz celkom všetko. Dáme tam štvortaktný Gardocastor, nejaký dobrý kvalitný olej. Naleje sa a základ, aby štvortaktný motor, do benzínu tu olej nejde, čistý benzín. Filter, aby bol čistý. Tu na olej čarať podľa potreby, jak často sa kosieva, podľa toho sa vyčaráva olej. Toľko to som chcel ukázať, že takto treba si kúpiť takýto vyťahovák a ľahko ten olej sa vyčará, vymení sa. To je všetko. Majte sa.